presvetá Trojica, zmiluj sa nad nami, Páne, očist nás od našich hriechov, vláca, odpoznám naše neprávosti, zahodnú bez odsúdenia, máš účasť na Tvojich tajomstvách a dieťa, ktoré sa aj narodilo, požehnaj, obdaruj vzrastom, posvetením, chápavosťou, miernosťou a dobrým zmýšľaním. Keďže si ho priviedol a ukázal si mu svetlo vnímateľné zmyslami v čase, keď si ty sám ustanovil, poznaj ho za dobrého svetla a priboj ho k tvojmu svetému stavu skrze tvojho jednorodeného syna, s ktorým si velebený, spolu s tvojim presvetlým dobrým a životodárnym duchom teraz i vždycky na veky vekov. Pokoj všetkým i tvojmu duchu, ustanovte si na tvojom pred tebou, Pane. Pane Bože, náš Ty si prišiel kvôli spáse ľudského rodu, príde kvôli svojej služobničke Patrici a skrze Tvojich synodým prezbyterom ju znaj za hodnú vstupy do chrámu svojej slávy, urobí ju tiež hodnú účasti na Tvojom tele a krvi po dovršení 40 dní zmie telesnú nečistotu a poškvrnenie duše, aby bola uznaná za hodnú vstupy do Tvojho svätého chrámu a spolu s nami oslavila Tvoje presväté meno Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz je vždycky na veky vekov. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Pane Bože, náš Teba, Panenská Mária, Tvoja presvätá Matka na 40. deň priniesla do starozákonného chrámu a spravodlivý si dal ten žal v náručí. Ty sám premocný vládca, požehnaj toto malé dieťa, ktoré prinášajú, aby ho predstavili Tebe, Tvorcovi všetkého, daj, aby rástol v každom Teba milom diele a znamení podoby kríža zahľadne od Neho každú nepriateľskú silu. Veď Ty, Pane, si ten, ktorý ochránuje deti, je jeho zlané zahľadne, svojho zvrstu dostane pod ňom s vyvolenými Tvojho kráľovstva a Neho spolu s nami chráni milosť svätej jednopodstatnej, nedeliteľnej Trojice, veď Tebe patrí všetká sláva, vďaka pokoju spolu s Tvojim Otcom, ktorý nemá počiatku s Tvojim presvätým, dobrým a životodárnym duchom, teraz i vždycky na veky vekov. Pokoj všetkým Tvojmu duchu, sklonte si hlavy pred Pánom, pred Tebou, Pánom. Bože všemohúci Oče, Ty si nám cez Izaiáša najvýrečnejšieho proroka vopred ohlásil vtelenie Tvojho jednorodeného Syna a nášho Boha spávneho sa s Tvojej blahovole spolupôsobením Svätého Ducha nesmiernou dobrotivosťou v posledných dňoch rozhodol na spásu nás ľudí narodiť z nejako dieťatko, hoci bol skutočným zákonodarcom, podriadil sa zvyklosti Tvojho Svätého zákona. Patrik, vystávam. Čo mne rovná? To už jeden, dva. Modlíme sa k Pánovi, Pane, zmiluj sa, Pane, že pravdy, mene Tvojom i Tvojho jednorodeného syna, Tvojho presvetého ducha, kladím svoju ruku na Tvojho služobníka Patrika, ktorý bol oznámy za odmiaľ, utiekať za Tvojom svetému menu a nájsť ochranu Tvojich prídeľ, znal po toho, čo spôsobila Tvojho bolesti. Na Tvojho vierom nášho bolesti, Pane, Bože, jediný si pravdol, a jednorodeného syna, Pane, čo je svetlý svetlý, aby sa pomáhal, že je Tvoj a vykráčal podľa všetkých Tvojich prikázaní, že hlavne človek bude skutočný a zlý bude aj vždy, že zapíšla do tým svojho života z jednu zo slávy Tvojho jedinstva, aby sa v ňom oslavilo Tvoje presvete meno, Tvojho milovaného syna, nášho Pána Ježiša Krista, je Tvoja životodárneho ducha, nech Tvoje oči na hrode prestane hľadia z milosrdenstvom, a Tvoje oči nech vypočujú vlastníkú prosby, za aby našiel radosť udielať svojho jedinstva, nech ťa vyznanie sa tým kladne oslavuje Tvoje veľká najvyššie meno a neprestane tak kladne do všetky dní svojho života. Ve Teba ospevujú všetky nebeské mocnosti a Tvojej sláve. Otca i Syna i Svätého Ducha teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Vyžeň z Neho každého zlého Boží Svätého Ducha, ktorý sa skrýva a hniezdi v Jeho srdci. Vyžeň z Neho každého zlého a nečistého ducha, ktorý sa skrýva a hniezdi v Jeho srdci. Ducha lesti, ducha zla, ducha modloslužby a každej chamtivosti, ducha lži a každej nečistoty, ktorá pôsobí podľa diablovej nauky, urob ho duchovnou ovečkou svätého stáda Tvojho Krista, ctihodne budov Tvojim cirkvi, synom a dedičom Tvojho kráľovstva, aby žil podľa Tvojich prikázaní, pečať zachovanú, neporušenú, rukou kráľovou poškvrnená, tak priamo na svetu Tvojom kráľovstve, milosťou, štiedrosťou a láskou Tvojho jednorodeného Syna, s si velebený spolu svojim a životodárnym duchom, teraz i vždycky na veky vekov.
všetkýho skutkov, všetkýho poslov, všetkýho služby a všetkýho pýchy zriekaš sa Satana, všetkýho skutkov, všetkýho poslov, všetkýho služby a všetkýho pýchy zriekaš sa Satana, všetkýho skutkov, všetkýho poslov, všetkýho služby a všetkýho pýchy zriekol si sa Satana, zriekol som sa. Zjednocuješ sa s Kristom, zjednocujem sa. Zjednocuješ sa s Kristom, zjednocujem sa. Zjednotil si sa s Kristom, zjednotil som sa. A veríš mu, verím mu, lebo je kráľ a Boh. Zvolená primárne. Takže teraz by sa smieruje na spovednie. Budeme sa modliť vyznanie viery. To je podobné, ako rímu katolíkom. Za tie, čo môžem sa zažiť. To je hlčie. Ja viem, že ty chceš, ale tam rozumieš. Radšej by to chcem. Hej. No čo, ja ešte pomerím. Ja sa pomerím, ja možno, že rozumieš. Ešte inakšie modlice. Jaké? Normálne. Ale inakšie. I v jedného Pána Ježiša Krista, jednorodeného Pána Ježiša, rozhodujúceho sa pred všetkými vekmi, svetlo zo svetla, pravého Boha, z Boha pravého, splodeného, nie stvoreného, jednej podstaty s Otcom. Skrze Neho bolo všetko stvorené, On pre nás ľudia, pre našu spásu zostúpil z nebies. A mocou Ducha Svätého vzal si telo z Márie Panny a stal sa človekom. Za nás bol aj ukrižovaný za vlády Poncia Piláta, bol umučený a pochovaný, ale tretieho dňa vstal z mŕtvych podľa svätého písma. Vstúpil do neba, sedí po pravici Otca a zasa príde v sláve súdi živých i mŕtvych a jeho kráľovstvo nebude konca. Ježiš Kristus, svätého Pána oživovaného, ktorý je Otec Syna, jemu sa zároveň vzdáva Kristus, pokorná sláva k Otcovi a Synovi. On hovoril s nami prorokom, jednu svetu, všeobecnú apoštolskú cirkev, vyznávame jeden krst na odpustenie hriechov a očakávam skriesenie mŕtvych a život budúceho veku. Amen. Znovu som nebude zapriť. Zjednotil si sa s Kristom, vy odpovedáte z jednoho. Zjednocuješ sa s Kristom, zjednocujem sa. Zjednocuješ sa s Kristom, zjednocujem sa. Zjednocuješ sa s Kristom, zjednocujem sa. Zjednotil si sa s Kristom. Dobre, ja dám trošku teplé vody do toho, dobre, bolo. Už by toto. Reaguj sa. Bože naši otcov, tým, čo boli Noémovom korabe, poslal si holubicu, ktorá mala v zobách olivovú vratolesť, znamenie zmierenia záchrany z potopy. A tak si v predobraze naznačil tajomstvo milosti, daroval si nám plod olivy, na napojenie tvojich svätých tajomstiev, a takto si tých, čo boli pod zákonom, napojil svätým duchom, a tých, čo sú pod milosťou, robíš dokonalými. Ty sám, požehnaj mocou pôsobením a zostúpením tvojho svätého ducha i tento olej, aby slúžil na pomazanie neporušiteľnosti, ako meč spravodlivosti na obnovenie duše i tela, na odvrátenie každého pôsobenia diabla, na zničenie každého zla pre tých, ktorí sa s ním vierovažujú, ale z neho požívajú na slávu tvojmu i tvojho jednorodeného syna, i tvojho presvätého, dobrého a životodárneho ducha teraz. Patrik. Patrik, volejom radosť menej Otca i Syna i Svätého Ducha, aby sa mu otváral rozum na pochopenie a prijatie tajomstiev viery Kristovej a na poznanie opravdy teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Aby miloval Pána Boha celým svojim srdcom, celou svojou dušou, celou svojou mysľou a svojho blížneho ako seba samého. To iba takto dáme, dobre? Tu potrebujem trošku. Plecie. No, ako tak. Dobre, výborné. Aby ochotne zobral na seba príjemné Kristovo jarmo. Neboj sa, neboj sa. Radosne niesol jeho ľahké bremeňa a chránil sa od všetkých telesných žiadostí. Aby mu sľub slúžil, čo je to Krista. Aby mu sľub slúžil. Počúvanie viery a príjmanie nášho Božieho evanjelia. Neplač to aj tak. Ručky. Ručky, môžeme. Aby nepoškvrnene zdvíhal svoje ruky k svätyni, aby v každom čase konal spravodlivo, aby dobrovoľne Pánovi, no ja viem, to nestrám. Dobre, ešte nožky. Aby kráčal šľapa, ak Kristovi prikázal, nestačí, ale to je. Na celkom.
už ťa dáme do poriadku, neboj sa. Ešte vodičku dáme, pravda, pravda. Tak, dobre. Vidíš, ani nebolelo. Dobre, kresný kmotér. Kmotér teraz bude 13 toto. Myslím, že dobrá voda. Toto bude voda. Tu sa postavte aj Patricia, tak. Kresný Dušan 30 tu. Kamera, že by bola tam, že by videla kamera. Ja vám nespadnú tu už. Zajme už zo začiatku všetko. Dobrá voda. Také to naše. Mám 5 zec. Krsti sa Boží služobník Patrik, v mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Sej Syna Svätého Ducha. Amen. Krásne spiaš. Môžeš byť tam. Pekám to chcem. Príjmi túto horiacu sviecu a po celý svoj život sa usiloval svoje prežiarenie, svoje pomiery a dobrých skutkov, aby si mohol, keď príde Pán, radosť nebyť z ústretí so všetkými svetlými a bez prekážok vstúpiť do pána svojej nebeskej slávy a kráľovať s ním na nekonečné veky. Amen. Dobre. Asi mu lepšie hore, že by bol tak. Dobre, zoberiem mama. Hej. Musíme zrýchliť. No to. Chceš okolíc? No to idem. No dobre. My ideme ďalej. Ja mám príjme. Dobre. Modlíme sa k Pánovi. Teraz sme ho pokrstili a toto všetko. Teraz dáme druhú sviatosť. Birmovku. Toto sa nemáte. Pane Bože, všemohúci, prameň dobrá slnko spravodlivosti, Ty si dal skrze zjavenie svojho jednorodeného Syna a nášho Boha zažiariť svetlo spasy tým, čo boli v tme. Nám nehodným si daroval blažené očistenie vo svetej vode a božské posvetenie v životodárnom pomazaní. Teraz si sa rozhodol znovu zrodiť skrze vodu a ducha svojho novosveteného služobníka Patrika. Ty sám mládca, dobrotivý kráľu všetkého darovú pečať svetého všemocného a poklona milostivaného ducha i účast na Tvojom krvi. Tele a krvi. Zachovaj ho v Tvojom posvetení, upevni v pravej viere. Všetky jeho počínaní, stráž svojho spasiteľnou bázou jeho duše, aby Ti bol milý každým svojim skutkom i slovom, a tak sa stal synom a dedičom Tvojho nebeského kráľovstva. Lebo Ty si náš Boh, do ktorý sa zmiloval za kráľa, a my Ti zdáme slávu, Otcu i Synu i Svätému Duchu. Ručky, a toto dobre. Takom maj na ruku. Ktorí ste v Krista pokrstení, Krista ste si oblíkli. Aleluja, aleluja, aleluja. Ktorí ste v Krista pokrstení, Krista ste si oblíkli. Aleluja, aleluja, aleluja. Ktorí ste v Krista pokrstení, Krista ste si oblíkli. Thank you.
Až. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you, happy birthday.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Boží oči, lásko, mám tě rád, aby jste rád pretuté. Nikdy neotáčeš svou tvář, výrojilo lačoro. Vždy tu budúce doma, výrojilo pretuté mare. Chci, aby si viedela, že tě táta miluje. Si mé šestice doma.
Mrtvi ti si di darero. Vorgaš bi utehnutega siri ir srti larero. Jerani tam men martunov, ka siri mekinu. Sel kosinus helki chakam Voch avel voch pakas Yerazan kes borkas Yerani kesanis Sirtas lini ampakas Mite chestes num te voncem Kesan di pelis te favor Na bisera vuoi tu c'hai e me tu camavai.